A ideme do tretej lekcie prvého modulu s názvom Čo môžeš očakávať od kurzu a ako ho využiť na maximum. Cieľ tejto lekcie je pomôcť ti zorientovať sa v tom, čo kurz ponúka, ako s ním pracovať a na čo si dať pozor, aby si z neho vyťažil maximum a spolu sme prešli všetkými lekciami. Čo môžeš od tohto kurzu očakávať? Jasný systém, postupné kroky, žiadny chaos. Zabudni na náhodné rady z internetu. Tu máš presne rozfazovaný plán, krok za krokom podľa tvojho reálneho života. Dosiahneš výsledky bez extrémov. Nečakaj diety, hľadovanie, stresovanie ani 7 tréningov týždenne. Namiesto toho dostaneš systém, ktorý je udržateľný, aj keď máš plný kalendár. Tento systém som navrhol, alebo je to systém, ktorým som ja osobne prešiel. Sú to moje skúsenosti, cez ktoré som vlastne dokázal schudnúť zo 105 kg, čo bola moja maximálna váha a posledné 4-5 rokov si držím 80 kg plus minus. Mentálny aj fyzický reset je veľmi dôležitý. Toto nie je len o tele. Naučíš sa, ako zlepšiť energiu, spánok, stres a celkový výkon aj bez a veľkého tlaku na svoje telo alebo na svoju psychiku. Získaš časovú efektivitu. Každý modul je krátky, ale nabitý informáciami. Pochopíš podstatu bez zbytočných rečí a vieš hneď konať, realizovať jednoduché rady do života a sú to veci, ktoré sú ľahko aplikovateľné aj popri iných veciach. Ak som to dokázal ja, dokážeš to aj ty. Stačí to rozhodnutie. A ja ti dám krátky a efektívny návod. Komunita. Súčasťou kurzu je aj Facebook komunita. Miesto, kde si môžeš vymieňať skúsenosti, podporovať sa a nezostať v tom sám. A určite v tej Facebook VIP skupine budem aj ja aktívny. Ako kurz využiť na maximum? Nesmie sa robiť všetko naraz, prejsť si celý ten kurz v priebehu 1-2 dní, 3 a aplikovať to, skúšať sa tie všetky zmeny robiť. Musíš ísť krok po kroku postupne. Začni od prvého modulu, postupuj systematicky, vypočuj, nájdi si na to čas, v kľude to. Tento kurz nie je sprint, je to inteligentný reštart. Zapisuj si, pober si nejaký zapisník, kúp si nový, alebo použij nejaký starý, používaj ho hlavne. Zapisuj si svoje odpovede, otázky, pocity, pokroky. Pomôže ti to vidieť aj svoj vývoj. Uprav si tempo. Ak niečo nestihneš, nič sa nedeje úplne v pohode. Kľúčom je konzistentnosť. Vráť sa k tomu spätne a znova začni. Nejde tu o dokonalosť. Ani môj kurz som nenatáčal, hej, že profi svetla, profi kamery, proste tu ide o podstatu toho. Prístup ku kurzu máš doživotne, čiže ty kedykoľvek sa môžeš k nemu vrátiť. Zdieľaj a pýtaj sa, využij komunitu na to vytvorenú, je konkrétne k tomu tá uzavretá súkromná Facebook skupinka. Tam budú iba ľudia, ktorí si tento kurz zakúpili. Niekedy práve otázka, ktorú položíš, vyrieši problém aj ďalším 10 chlapom. Nastav si notifikácie alebo pripomienky. Daj si pravidelné časy, napríklad každú stredu večer alebo nedelu ráno. Ten čas si určí ty, kedy vieš mať pravidelne tú chvíľku pre seba. Vtedy sa budeš venovať tomu kurzu. Vytvor si z toho rituál, návyk, proste aplikuj malú radu do tvojho ako života systému a potom pridaj ďalšiu. Mentálne nastavenie je kľúč. Tento kurz ťa nezmení za noc. Ty sa musí zmeniť sám pomocou kurzu. Ale ak mu dáš nejakú dobu, napríklad 3 mesiace, bude sa tomu venovať systematicky, zvykne si na nejaké veci, rady, ktoré tu dostaneš, sú mnou overené, odskúšané, fungujúce, dostaneš nástroje, ktoré ťa môžu zmeniť navždy. Neporovnávaj sa s inými, každý človek je iný a sústreď sa na svoju cestu. Sa nemôžeš pozerať na nejakých influencerov, ktorí si dajú fotku hneď po cvičení, dobre nasvietenú, kto vie, aké zakázané látky ešte berú. No je obyčajní normálni chlapí, ktorí chcú byť zdravší, silnejší, mať silnejšiu myseľ. Čiže tvoja akcia z tohto kurzu, z tejto lekcie tretej je zaznať si dni, kedy sa budeš kurzu venovať, ideálne 2-3 krát týždenne po 20-30 minút. Stiahni si alebo si vytlač nejaké papiere v dispozícii odo mňa, vyčisti si okolie fyzické aj mentálne, urob si ten priestor na zmenu aj fyzickú, aj psychickú.